vítam vás. No, pekne si. Debil. Ale ne, čaute, vítame vás. No čo, tak toto bol naozaj fail. Vítame vás u, daj sa tu, našeho akože parkour. Orange. Pure Fruit, práve drink pre osplayerov. Ale ne. Takže, ako sme v ďalšom milom diere sme hovorili, že tak Hervík to pôjde skočiť, takže... Gogo je super, to sú Ale nie, Gogo je super, to každý vie. Takže teraz sa choď pripraviť. Sme slúbili, že v milom dieli, že to skočí. Hej, dávam teraz na jeden fail. Možno sa budete smiať, ale možno nie. Johnny Depp sa hrá na Asasina. Dobre, takže... No, vínečko, nebojte. A my toto natáčame ako... Takže, ako... Z toho istého miesta. Takže on sa pripraví zatiaľ a ukážeme vám, jak sa tam leze. Ten trik ste ešte možno nevideli, ale leze sa tam po takej blbostiach, po takom rebríku, to uvidíte. Je to tu, taký rebríček. Takže teraz to uvidíme. Počkať, musím ísť s kamerou inde. Na budúce už bude lepšia kvalita, lebo teraz to natáčame z takej nekvalitnej kamery. Možno si a potom si kúpime kameru a bude to lepšia kvalita, možno aj HD, možno aj HD+, neviem. No takže skáč. Tam je. Vidíte ho, tá čierna bodka. Skáče, doskočila, je to v pohode. Ja som doskočil lepšie. Takže... Tam sú šutre, tam sú časom. Áno, sú tam šutre. Jak vidíte, je to telenovela. Zase som si ondil ruku, pozrite na moje skvelé zranenie. Každý sa tam ondil o sklo, neviem prečo skáčeme, ale je to adrenalín skákať z vzduchu. Takže prejdám kameru Johnny Deppke. Čauko. A Dači Deppke. Takže, a teraz čas. A budeme skáčať cez tento múr a budeme robiť všelijaké Budeme robiť všelijaké pivadiny. Pivadiny? Pardon. To by to nepačilo toto. To mi píšne. Ja som podal iba kúš. No dávaj, takže... Takže Červíček práve robiť strik. A debil, nech sa mi to nám hádže späť. Červíček ide práve robiť strik. To pochovať dvakrát, ne? Ani oni. Ty to práve... Aha. Čauky. Aha. To je dielo amatéru. To si môže ešte nedať. Môže sa tu paliť ľahko. Najbežite. Dobre, ak sa toto naučíte, tak zavolajte, komentujte, lajkujte. Kto to dokáže, je dobrý. Každopádne vidíte, že sme amatéri. Takže v ďalšom diele uvidíte niečo hrozné. Čaute.